O nič sa nestarajte, ale vo všetkom sa modlite a proste vďakou, aby vaše žiadosti boli známe Bohu. Filipínskym 4.6. Oče Bože, dnes predstupujem pred Teba vďačným srdcom. Každú starosť, každé bremeno a každú úzkostnú myšlienku odovzdávam do Tvojich rúk. Pomôž mi plne Ti dôverovať a hľadať ťa v modlitbe namiesto toho, aby som sa nechala ovládnuť strachom. Ďakujem Ti, že si môj Boh, ktorý počúva a stará sa. Nauč ma odpočívať v Tvojom pokoji a zostať vďačná bez ohľadu na okolnosti. V Ježišovom mene amen. Ja vyhlasujem, že úzkosť nado mňou nemá žiadnu moc. Ja kráčam v pokoji, pretože dôverujem Bohu. Každú potrebu mu predkladám v modlitbe so srdcom plným vďaky. Som pokojná, sebaistá a pokrytá jeho dokonalým pokojom. Boh pracuje v môj prospech a ja sa nebudem báť. Amen.